Tak páni, ešte vám ukážem, aby ľudia sme všelijakí, aby neboli nejaké keci. Veľkosť na Viaku 1000, Ryobičko, TT Power a Ultralight, Robinson Rivermaster 1 až 6 gramov. Takže dneska som na toto vybral krásnu rybičku v prúde. Doriti! Čo toto bude zase? Ďalšia silná ryba. Do prdele. Aha. Sakramenská dolina. Neviem, kde je, hen tam vzadu som ju videl niekde. Ale ak sa dostane sem naľavo, tak kam pes. Tam je konár, tuto naľavo hneď. A hneď do prúdu, pozri. Aha, hneď do prúdu, jak vie tá ryba kam má ísť. To je neuveriteľné toto. Ty kokos. Vyzerá to na bolenia. Alebo čo to bude? Kapor. Veľký kaprisko. Ty vole. Obrovský kapor. To nemyslíš vážne. A vyzerá to, že on regulér normálne zapapuluje, jasné, zapapuluje chytenie. Ty kokos. To nemyslíš vážne. Takéto nádherné zážitky. Ľudia, neskutočné. Neskutočné. Pevne dúfam, že sa mi ho podarí vybrať. Strašne by som chcel. Regulérne zapapulu chytenie. Ty kokos. Aj, mohol by sa podariť. A neviem, či sa mi zmestí do podberáku. Joj, kaproš. Nádherný je. Krásna papula, ty vole, normálne, regulérne zapapulu chytenie. Aha. To je neuveriteľná ryba. No toto nepôjde len tak ľahko. Bože. Nič. Toto nemôžeš mysleť vážne.
Už ide zase druhé kolo. Jedine, že tuto na kraj ho dotiahnuť, ale bojím sa, lebo som tam videl konár spadnutý a bude môj. Je môj. A je môj. Ty vole. Na ultralight. Brutál, vysávač. Nebudem ho trápiť ďalej, vysilený je už dosť. Ešte raz nádherná rybka. Ďakujem za súboj, neskutočná ryba. Ultralight. Krásny hen. Brutál. Regulérne chytený za papulku. Chod na slobodu. Brutálny kaproš. Aha, jak otvoril karabinu. Sleduj. Toto bolo veľké LTTčko, ja si myslím, že ešte 2-3 výpady a išiel by do smutku. Tak páni, som sa trošku vydýchal, nechcel som tam znova fúčať v tom videu, jak teta Helenka. Vždycky hovorím, treba stať správny čas na správnom mieste. Dneska to opäť nebola výnimka. A ďakujem za zhliadnutie, držím palce. Majte sa, vidíme sa znova pri videjku nejako na budúce. Čaute.